Čaute ľudia, moje meno je Gamo a zdravím pri dnešnom novom videjku, pri dnešnom novom unboxingu. Dneska by som vám chcel ukázať, čo nové som si kúpil. Vlastne kúpili mi to rodičia na natáčanie videí. Kúpil som si novú zrkadlovku Canon 1200 EOS 1200D, ako tak samozrejme sa mi to tak. Akože už som bol trošku nedočkavý, no nebol som ja. Vlastne rodičia mi otvorili, takže som nesiel len o tom zrobiť až tak unboxing, že proste, že to vyberal z krabice. Tak už to mám v brašni, pozeral som sa ten foťak. Ja som nevedel na ňom zaostrovať. Ja som ani objekt poriadne nevedel zaoznačiť, tak som ho zobral dneska do školy a spôsob mi s tým pomohol. Takže, ako môžete vidieť, tu je krabica od neho. Dostal som k tomu 8 GB kartu, ale tú 8 GB kartu nebudem kúšať, lebo som si už tam hodil 32 GB, ktorá bude lepšia na natáčanie videí. Teraz ja vám ukážem, ako vyzerá samostatný fotoaparát. Takže tu máme brašňu, táto brašňa od Canonu, je krásna. Eňuňuňo, tu je samostatný fotek, máte sa pozrieť. Canon, krásny. EOS 1200D, neviem ešte aký tam je zvuk, to som neskúšal. Budem si chcieť dokúpiť aj už nový mikrofón, aby bol lepší zvuk a to, že to bude OK. Takže to by bol foťák, ja vám o chvíľku ukážem kvalitu tohto foťáka. Ďalej je, čo som si kúpil, je statív, na ktorom práve teraz natáčam, takže ho vám neukážem, hej. Ale má tu jedno oba, tu mám od neho oba. Takže kvalita videí stúpa hore a už budem doladiť zvuk. Teraz uvidíte záber zo zrkadlovky. Tak, a teraz tu máme záber zo zrkadlovky. Podľa mňa je to oveľa lepšia kvalita ako predtým, ale nemyslím si, že ten zvuk je tak dobrý. Uvidíme, ako to bude so zvukom, budeme sa to snažiť čo najrýchlejšie spraviť, kúpiť si nový mikrofón a viem, že sa vám toto videjko páčilo, kam tak nemusíte nechať like, odber, nejaký milý komentík a tešte sa na nové videjka s novou kvalitou. Čaute!